Veľkonočné obrady majú u grécko-katolíkov bohatý liturgický obsah a symboliku. Začínajú na Veľký štvrtok oslavou Eucharistie a sviatosti kňazstva pri poslednej večeri. V piatok si spomíname uloženie tela Ježiša Krista do hrobu. U nás je to krásny symbol, kedy odkladáme plaštenicu, teda je to nejaká plachta nejakých rozmerov, kde je namaľovaná ikona zosnulého Ježiša Krista. A teda je to plachta, ktorá sa vykladá na všeobecnú adoráciu pre veriacich. Pri tomto symbolickom hrobe Ježiša sa ľudia v tichosti modlia až do soboty. V sobotu večer prichádza taká prvá radosť, prvé svetelko, pretože po západe slnka už liturgicky môžeme sláviť a slávime nový deň, a teda vzkriesenia, teda naša liturgia byzantská konkrétne má tú charakteristiku, že začína sa v tmavých rúchach a už pred čítaním svätého evanjelia kňaz sa prezlieka do bieleho svetlého rúcha, aby už zvestoval večer celému svetu, že Pán stal z mŕtvych. Po nedeľnej utierni vzkriesenia, teda ranných chválach o 5. nasleduje v slovenčine aj v jazyku cirkevnoslovanskom tzv. Liturgia páschy. To obdobie je v prvom rade veľmi radostné, čo ho ukazuje alebo hovorí náš pozdrav našej byzantskej tradícii, že Kristus voskres, čiže Kristus stal z mŕtvych, a teda je to veľká radosť, ktorú prežívali apoštoli. A práve to kresťanov spája. Čo k tomu dodať? Určite chcem zaželať pokoj, Božie požehnanie, každému pevné zdravie, aby sme naozaj dokázali žiť v plnosti ako ľudia v vzájomnom rešpektovaní sa, vzájomnej úcte a tiež dobročinnej láske, lebo to je, myslím si, že to, čo aj pápež krásne zdôrazňuje, tak ja želám toto určite v tomto období.